Galérii Babka v utorok 24. januára bola otvorená výstava Pavla Hajku. Na slávnostnom otvorení prihovorili sa Pavel Babka spred Galérie Babka, Pavel Jonáš, Anna Žolnajová-Barcová, riaditeľka Galérie inzitného umenia, Monika Šuhajdová, zástupkyňa veľvyslanca Slovenskej republiky v Srbsku. Pieseň zaspievala vnučka autora Pavla Hajku, Iskra Hajková, a prihovoril sa aj sám autor. Toto je Pavelova 77. poradie samostatná výstava. 77 výstavu urobiť, to je nie, čo by sme my kovačania povedali, mačí kašeľ. Tu naozaj na čím robiť, behať s tým, ale z druhej aj namaľovať obrazy. Výstava bola otvorená pri príležitosti oslavy menin Pavla. Tak sme riešili, že teraz by sme predstavili jedného z nás, najlepší, ktorý je, a ja si myslím, že je to Pavel Hajko. Predstavíme 20 obrazov, 6 obrazov na dreve, ktorý je veľmi dobre skomponoval s podlohou, a jeden obraz sme vytýčili, a to je o šuľku kukurici, ale na Hajkov, nie na Jovnášov náčem, ale na Hajkov. Ten obraz má rozprávku. Teraz je namaľovaný ako triptych. Dosiaľ bol ako 3 jednotlivé obrazy a boli predstavené ako jednotlivé. Brusele, v NATO, boli Abu Dhabi, boli po svete. A veľmi dobrú túto mienku, mienka bola o tom obraze. Takže za to sme sa rozhodli, aby sme, že my Paľovci chceme pokázať tým Janom a ostatným, ale Janovia sa nám týkeri, vravím, ale aj ostatným, že máme aj my Paľa, a to je Pavel Hajko, ktorý je naozaj teraz z najlepších rokov zamaľovania. Z druhej strane, ja rozutujem a hľadím z tých 63 maliarov, už máme 24 a 5 sa neživí, ako rodina, či tá rodina, keď autora nínto, alebo aj kým jest to, či pomáha a či odmáha. Do kataloga, ktorý sme urobili, dali sme aj text Pavelovej manželky. Z druhej programe bude účinkovať aj Pavelova vnúčka, Iskra, ktorá hrá na violíne, ale pieseň, text, ktorú napísala jej stará mama. Na ten spôsob vidím, že je Pavel Hajko najlepší v tom, že zamerkúva v rodinu a aj tá rodina na nejaký spôsob mu aj pomáha to, aby videla aj obecenstvo. Výstavu otvorili vnúčka Pavla Hajku Iskra Hajková a zástupkyňa veľvyslanca Slovenskej republiky v Srbsku Monika Šuhajdová. Dneska bola pre mňa veľmi výnimočná príležitosť. Pri príležitosti zajtrajších menín Pavlov podľa miestneho kalendára, ako mi bolo povedané, sme dneska otvárali výstavu, samostatnú výstavu významného inzitného umelca Pavla Hajka, ktorý je pre mňa istým spôsobom výnimočný svojim unikátnym motívom spracovania kohúta. Ale takisto by sme týmto chceli dať poctu aj druhému Pavlovi, majiteľovi, zakladateľovi galérie a nadácie Babka, ktorý teda svojim enormným úsilím sa snaží o to, aby kovačické naivné umenie prerazilo hranice srbské, aby o ňom vedeli na Slovensku, aby o ňom vedeli v celom svete. A verím, že toto úsilie bude čoskoro konurované aj zápisom do nehmotného kultúrneho zoznamu UNESCO. A mňa kohút ako symbol a ako zviera od detstva fascinovala. Vždycky som ho s rešpektom a z diaľky pozorovala. To stvárenie, ktoré má v obrazoch Pavla Hajka, má určite nejaké ďalšie roviny a jeho obrazy takisto zdobia aj priestory našej ambasády. Výstava pod názvom Na zdravie Pavla bude otvorená ešte mesiac, kedy si všetci milovníci umenia môžu prísť pozrieť výstavu, a tiež, ako hovorí Pavel Babka, katalóg výstavy bol preložený aj do srbčiny a angličtiny a povolajú aj predstaviteľov médií z Belehradu a tiež veľvyslanectva, a organizovaný bude aj sprievod cez výstavu. Ja!